dámy, opäť vyzeráte dneska nádherne. Od koho máte šaty? Ďakujeme, ďakujeme, ale ty tiež vyzeráš nádherne. Šaty máme zo salónu Vem z Trenčína a sú od španielského dizajnéra a náročku sme sa chceli tak zladiť, aby sme boli v takej tej smotanovej farbe. Tak dúfam teda, že sa vám to bude páčiť. Samozrejme, je to nádherné. A ako dlho vám trvala príprava? Myslím si, že asi veľmi krátko. Krátko. My tým, že už sme asi 36 hodín na nohách, pretože ešte včera sme mali akciu v Košiciach a rovno z akcie sme odišli na letisko a sme leteli Košice-Praha. A ešte sme mali dneska taký rodinný deň aj so sesterničkou a s detičkami. A potom, ja neviem, my sme mali na prípravu čas asi hodinu a pol. Možno ani to nie. A možno ani to nie. Hej, takže proste rýchlo sme sa namalovali, spravili si vlasy, oblíkli sa a išli sme sem. Vyzeráte uchvatne. A s kým ste prišli? Či ste tu iba sami? Teraz sme tu samé, dve segry, pretože môj manžel je pracovne odcestovaný v zahraničí, takže teraz sa tu musím zvládnuť so segrou, bez manžela. Ja som úplne prvýkrát na plese, ja som ešte v živote nebola na plese, akože takto ako hostka, pretože vždy len spievame, takže dneska sa bavíme a si to užívam. Super, dneska je taká premiéra. A vlastne vy máte aj novú pesničku so Seanom Paulom, ako sa zatiaľ darí? Výborne sa darí, veľmi sa tešíme a v priebehu pár týždňov už by mala vyjsť aj v Škandinávii, v nemeckých krajinách, aj v Japonsku, tak uvidíme, že ako sa ujme, ako sa uchytí. Ako sa zatiaľ bavíte na plese, užívate si to tu teda? Fakt, výborne, výborne, sedíme úplne, že taká veľmi, veľmi dosť dobrá partička pri stole. Vlastne sme tam, keď sme sa tak teraz premietli, že sme tam Trenčín, Žilina, lebo sedíme s Andrejkou Berešovou, jej sestričkou, maminkou a rodinkou a naozaj veľmi dobre sa bavíme, veľmi príjemní ľudia. Máte super modný vkus, tak skúste poradiť aj našim čitateľkám, ako by sa mali obliecť na takýto honosný ples. Ja si myslím, že to aj závisí aj od štýlu postavy, od toho, kto čo má rád, vieš, to je presne, že 100 ľudí, 100 chudí, takže ťažko niekomu radiť, ale tak určite, keď je ples, tak treba si dať niečo, tak samozrejme dlhé šaty. Ale už farba už závisí už od vkusu, aj komu čo pristane. Presne. Aby sa hlavne dobre cítili, aby to bolo pohodlné. Presne, aby si mohli zatancovať a zabaviť sa. A hlavne pohodlné to banky.